Panna počne a porodí syna. Aleluja. Všetkým národom sveta. Obleč nás, prosíme, do rucha spravodlivosti skrze vieru v Neho a popraj nám s ním vianočný pokoj, lásku a milosť. Tebe, Pane, buď česť a sláva na výsostiach, a ľuďom dobrej vôle pokoj na zemi. Haleluja Tvojmu svätému menu po všetky veky vekov. Amen. Yes.
každý večer tu v Božom dome je skutočným zážitkom. Viete o tom svoje. A je zážitkom nielen pre mňa, ale aj pre vás veriacich, ale aj pre všetkých tých, ktorí si inokedy v roku cestu sem do chrámu nenajdu. Aj pre nich sa Vianoce stávajú zážitkom tu v Božom dome. Žiaľ, tento rok som tu temer sám. Len so skupinou blízkych priateľov, spolu s ktorými sme dnešné štedrovečerné bohoslúžby pripravili vopred. A keďže nemôžete vy prísť sem na toto miesto, aby sme tu boli spolu, dovolte aspoň mne, aj takto virtuálne, prísť ku vám. Do vašej domovov, príbytkov, do vašej domácnosti, do obývačiek, kde ste si ako rodina vytvorili priestor akéhosi malého chrámu. A sedíte teraz možno pohodlne vo svojom kresle, či na gauči, so svojou rodinou, alebo aj sami. Vianoce. Svet toho roku kričal, Vianoce nebudú. Ale oni prišli. Do celého sveta sa dnes ozývajú slova Evanjelia. Nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Evanjelium štedrého večera nám hovorí, že Jozefova snúbenica Mária porodila svojho prvorodeného syna, obvinula ho plienkami a uložila v jaslách. A strachom sa krejúcim pastierom anjel hovorí, že znamením im bude práve to plienkami obvinuté a v jasliach uložené nemluvňatko. A hneď za anjelom sa zjavilo množstvo rytierstva nebeského, ktorí chválili Boha a volali sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Táto zvesť, milí priatelia, oslovuje aj počas tohto ročných Vianoc tie najhlbšie city v ľudskom srdci. Obraz narodenia Božieho Syna je jedným z najkrajších. Pastieri, pasúci a starajúci sa o stáda svojich ovečí, matka láskajúca svoje dieťa, anielský zbor prenikajúci nocou na zem, aby zvestovali dlho očakávaný východ jasnej hviezdy, dlho očakávanú plnosť spásy. Vianoce sú vo svojej podstate naplnením mnohých proroctiev a zasľúbení. Tak napríklad starozmluvná prorocká kniha Izajáš obsahuje zopár piesní o Hospodinovom služobníku. V 61. kapitole tejto knihy čítame: Duch Hospodina Pána spočíva na mne, pretože Hospodin ma pomazal. Poslal ma biedným hlásať radostnú zvesť, zaviazať rany tým, ktorí sú skrušeného srdca, vyhlásiť zajatým prepustenie na slobodu, uväzneným otvorenie žalára. Vyhlásiť milostivý rok Hospodinov a deň pomsty nášho Boha, potešiť všetkých smutiacich, aby som mohol dať smutiacim Sionu veniec na miesto popola, olej radosti na miesto smutočného rúcha, chválospev na miesto malomyselnosti, aby ich mohli nazvať dubmi spravodlivosti, ktoré vysadil Hospodin, aby sa oslávil. Bratia a sestry, zdá sa mi, že toto posolstvo by malo takisto znieť, zvlášť počas tohto ročných zvláštnych Vianoc. Vírus, proti ktorému bojuje celé ľudstvo, sa nás snaží ubrať nielen o zdravie, silu, alebo i život, ale aj o hodnoty, ako sú pokoj medzi ľuďmi, vzájomná láska, trpezlivosť, radosť, viera či nádej. Kristus
Pomazaný Hospodinov služobník prichádza aj dnes a chce prísť do života každého z nás. Chce priniesť, ako to počuť zo slov proroka Izajaša, biedným radostnú zvesť, evanjelium, že jeho narodením do tohto sveta prichádza Božie kráľovstvo. Boh chce v Ježišovi Kristovi prísť, aby zaviazal rany tým, čo sú skrúšeného srdca. Koľko je dnes aj takých skrúšených, skľúčených, zronených a zlomených srdc. Zajatým chce vyhlásiť prepustenie, uväzneným otvorenie žalára. Ak ste skľúčení zo súčasnej situácie, ak sa vás v negatívnom zmysle slova zmocnila úzkosť z toho, čo práve prežívate, až natoľko, že ste sa stali jej väzňami, alebo sa cítite byť v zajatí iných závislostí, nezúfajte. Kristus je aj váš spasiteľ a Pán. On prichádza, aby potešil všetkých smutiacich. Nedajte si len tak ľahko vziať radosť. Svetlo vianočných stromčekov, sviec, ktoré v našich príbytkoch dnes večer horia, chcú rozžiariť nielen naše oči, ale aj srdcia. Boh chce, aby sme sa aj tento rok pridali k hlasu anjela a nebeského rytierstva a spolu s nimi chválili Boha slovami sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. On prichádza, aby mohol dať smutiacim Sionu veniec na miesto popola. Olej radosti na miesto smutočného rúcha. Chválospev na miesto malomyselnosti. A nedajte si vziať vieru, priateľa. Malomyselný človek je človek zmietaný pochybnosťami. Je to človek zúfalý, pesimistický, ale aj beznádejný, či nemajúci duševnú silu. Nedajte si vziať tak vzácny dar, dar viery. A nedajte si vziať istotu spásy a večného života Ježišovi Kristu. Lebo dnes nám to všetkým znie veľmi jasne. Narodil sa nám dnes v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. Aj tvoj Spasiteľ a Pán sa narodil. A to je veľká radosť každých Vianoc. Aj týchto, ktoré slávime v tak ťažkých časoch. Prajem vám teda, aby ste boli pevní vo viere, aby ste boli silní na tele i na duchu, aby ste dnes v pokoji prežívali skutočnú radosť napriek mnohým nepriaznivým okolnostiam. Aby ste nestracali nádej. K tomu vás povzbudzujem, drahí priatelia, a prajem požehnané Vianoce. Amen. Pomodlíme sa. Svätý Bože a nebeský náš Oče, ďakujeme ti, že ty si v plnosti času poslal svojho syna na túto zem, aby nik, kto verí v Neho, nezahynul, ale mal večný život. A tak ťa dnešný štedrý večer oslavujeme, že si nám ho dal pre našu spásu a záchranu, pre vykúpenie ľudstva z jeho bied. Prosíme, dotkni sa nás svojou mocou a svojou láskou aj dnes. Dotkni sa svojou mocou a láskou všetkých ľudí dobrej vôle. Ujmi sa slabých a chorých a nám ukáž, ako sa k tým najmiernejším priblížiť, aby sme im boli pomocou a požehnaním aj v týchto ťažkých časoch. Do tvojej milosti a lásky sa odovzdávame pre narodenie, smrť i vzkriesenie tvojho syna a nášho pána
Ježiša Krista, ktorý sa stal našim pánom a spasiteľom. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A tak pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten je chráni a zachováva srdcia i mysle vaše v Kristovi Ježišovi, Pánovi našom, požehnanom teraz i na veky. Amen.
zjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný Vianočné sviatky Pána Krista narodenia. Dobrého zdravíčka a na stôl chlebíčka. Do duše radosti, do srdca svornosti, anjel pokoja nech medzi vami prebýva a láska Krista Pána nech u vás spočíva. Požehnané Vianoce.